Jestli si nemiel ešte týhle stikrivstov cigára, tak to bys miel skúsiť. Je to nová značka a ďalaj hodne dobrý prémiový doutníky za super cenu. Tak to teda dneska vyskúšame, čo to bude zač. A dnes som dostal opäť počase na Maduro poriadnú čokoládovú nálož, tak dúfam, že mi ju tento Doutníček Kristof do Praje. Poďme na to. 222. cigarová recenzia a v nej rada originál od Kristof, konkrétne Kristof originál Maduro Robusto Tubos. Formát, ako už názov napovedá, robusto, ale trošku väčšie robusto. V reči čísel je to 5,5 x 54, čiže nejakých 140 mm dĺžka a 21, 21,5 mm priemer. Náplň cigary je Dominikánska republika Nicaragua, viazací list Dominikánska republika a krycí list e, Cigara Ficcionado uvádza Honduras. Ale originál stránky Kristof uvádzajú Brazília, takže budeme skôr veriť, samotnému výrobcovi. Ono to nie je až nejaké hyperpodstatné, ale aby sme to mali na požádku. Sila cigary by mala byť 4, medium to full, takže aj nikotínu my dnes bude dopriaté. Cena cigary je veľmi priaznivá, na to, že je to aj v takejto pomerne peknej tube 8,26 eur. Hodnotenie cigar aficionádo konkrétne na túto robusto cigaru nemám, ale v poznámkach ste si možno všimli, že mám poznačené, že 87 bodov získalo Torpedo, čo teda nie je nejaký veľmi priaznivý výsledok, Všetko pod 90 beriem tak, že to je také, že no, nie je zlá cigara, ale mohlo to byť lepšie. Svoje hodnotenie CR1 bez ohľadu na cenu, CR2 s prihliadnutím na cenu si tam dopíšem po dofajčení. Vy toto hodnotenie uvidíte dole v popise videa. Čas fajčenia si poznačím po dofajčení. A ešte v poznámkach máme klasickú poznámku CR dárek. Pokiaľ by ste túto cigaru objednávali na doutníku na, na stránke www.doutniki.es.cz na ktorý odkaz dám aj dole do popisu videa, tak ak v košíku použijete kód CR dárek, dostanete k vašej objednávke hodnotný darček. No a poďme sa na tú cigárku mrknúť, takže najprv si prezrieme trošku, tú tubu, Kristof, Elite Cuban Taste, oni sa akože chvália tým, že aj ten tabak, čo pestujú v Dominike, tak e, vlastne pestujú z kubánskych semien. Takže tak. No a tu máme, tu ich hradu originál a maduro. Ešte sa myslím, robí kriolo, keď sa nemýlim. Takže takto, takto nejako vyzerá tubička. Korková zátka. No a už sa snáď dočkáme aj cigary. Ešte takýto airbag. No a tu je už tá cigara. Akože, ja im veľmi nerozumiem, čo sa týka odtienu toho prstienku. Alebo je to na schvál tak, že to až, až pomaly splýva s tou cigarou, lebo aj ten prstienok je taký no, madurovitý. Kristof Maduro, čiže dosť to hovorím, dosť to tak splýva s tou cigárou, nie ten prstienok je ten prstenok výrazný. Tu máme prasačí chvostík, pigtail, dole máme petu takto prekrytú, čiže nebudeme musieť veľmi nahrievať, ale rovno pripálime. No a ináč je ten krycilis samozrejme tmavý, ako sa na Maduro patrí, taký, nechcem, nemám rád to slovo, že mastný, ale taký olejovitý, a pomerne hladké, nejaké veľké švitu nie sú. Čiže uvidíme, čo to bude zač. Madurko, poďme na to. U mňa Maduro cigary nejako trošku išli do nemilosti. Respektíve už ich nefajčím tak často, ako som ich niekedy fajčil. Trošku, ako to povedať, sa mi prejedli často mi pripadali už také, také, nudné a na jedno brdo tie Madura, ale dostali sa do pozície, kde je aj Connecticut, teda aspoň u mňa, že raz za čas si veľmi rád dám Maduro cigaru a raz za čas si veľmi rád dám Connecticut. A medzi tým to vyplňam klasicky. Takže môžeme rovno páliť. No ale toto je... Toto je veľmi fajn poťah. Tu nebudem nič vymýšľať, že o 3% tuchší a o 5% voľnejší. Toto takto na prvú dobrú Mm -hmm. No, keď chcete vedieť, aký poťah na cigare mám rád, tak si kúpte Kristof Maduro vo verzii Robusto a vo veľkosti... Ty vo veľkosti... Mm, vo veľkosti Robusto a vo verzii Tubos. Dobre. 5,5 palcová cigarka, čiže tak odhadujem, že na nejakú hodinku a pol by som to mohol natiahnuť. Haha, <súdňujem> môjim spôsobom fajčenia. No, ale čo si tu dám hneď teraz na začiatku, a čo podľa mňa je skvelá kombinácia s Maduro cigarou je Nechajte sa prekvapiť. Pohárik napovie správne. Mne k Maduro cigarám neskutočne ide čierne pivo. Dneska tu mám Guinnessa. Takže si dáme Guinnessa. Napríklad ku Connecticut cigarám ľahkým mám rád aj také kapučínko alebo flat white kávičku, ale k Maduro cigare mne sa vyslovene hodí čierne pivo. Neviem, jak to máte vy s kombináciami. Samozrejme aj rum. Aj rum mám rád k Maduro cigare, to bez debaty. Ale tmavé pivo je podľa mňa skvelá voľba a teraz keď je už trošku teplejšie tak aj to pivko už chutí, chutí lepšie na zdravie priatelia a toto Guinness pivko mám veľmi rád jediná maličkosť mi na ňom prekáža keď už chcem byť hnidopich mohlo by byť trošku viac sítené je tam Chýbajú, ono ja viem, že tu má byť také, také hladké, krémové a smúd, ale koščičko vecej tých bubliniek, keby tam bolo, nič by sa nestalo. Mm. No, dobre, toto bol siahodlhý úvod na moje pomery. Uvidíme sa v prvej tretinke. A few moments later. Zdravím vás, milí priatelia, pri Kristof originál Maduro. Ja už som aj zabudol, aká vie byť Maduro cigárka veľmi príjemná. Pozrite to horenie, krásne rovnomerné, žiadne dopaľovanie, nič. Popol drží, poťah je luxusný, zatiaľ som nadšený. Produkcia dymu je taká, by som povedal, jemnúčky nad priemer. Není to žiadna dymovnica, ale zároveň tej chuti je dosť pri poťahu. Nie je to nejaké nariedené. Takže, čo sa týka uh, aj síly tej cigary, ja by som ju zatiaľ videl tak na troječku, nie na štvorku, ale na trojku, na medium. Je to také ľahšie Maduro, aspoň mne to tak zo začiatku pripadá. Možno trošku... Uh, keď budem ďalej sa to, sa to zvýši, budem vás každopádne informovať, ale čo si dám teraz je pívko. Pretože toto, táto kombinácia. Ja neviem jak vy napíšte mi do komentárov, či máte aj vy tak radi túto kombináciu. Čierne pívko a to už je jedno, či je to Guinness, alebo ja neviem, Tmavý Šariš, to je úplne jedno. No úplne jedno to není, ale viete, čo myslím. krásne sa tie chuti, chute doplňajú. Tá cigara je, je krémová, čokoláda, káva, trošku drevitosti, klasické maduro ingrediencie. To pivo je tiež také, no, no by som ho nazval, že čokoládové, ale tak to trošku, trošku asi som odbehol ďalej, než by som chcel. Ale je to, je to, za mňa je to skvelá kombinácia. Keď je maduro cigárka dobrá, ako je možné, ja som nad tým tak rozmýšľal trošku že možno som sa ich prefajčil lebo jeden čas som fajčil maduro za madurom ale to tiež nie je úplne dobrá vec čiže asi kvôli tomu sa mi tak trošku prejedli a teraz po dlhšom čase keď som si dal madurko mm, ňam ňam takže asi, asi je vhodné tie krycie listy striedať. Hej. Napríklad veľa poznám fajčiarov, ktorí už vôbec nefajčia konektikat. A to ja napríklad mám rád aj konektikat, jemné krémové cigarky. Ale zase hovorím, asi bude najrozumnejšie to, to striedať. Konektikat, Natural, Maduro, nejaký Cameron krici list alebo proste, proste to meniť, lebo vtedy, vtedy je to podľa mňa najpríjemnejšie. Dobre, no a čo vám dlžím teraz v tejto prvej tretinke? Krásne, aj krásny je ten popol. Krásne vidno jednotlivé letokrúhy, pekný, svetľučky. Zatiaľ všetko fajn. 22 minút, čiže ani nie je nejaký zabitý čas na to, že som už v tretinke. Ide mi to pomerne rýchlo. A to je často znak toho, že mi tá cigara chutí. Nie, že by som tie, ktoré mi nechutia, fajčil nejak na schvál pomalšie, ale asi nejako podvedome to tak ide. Dobre, popol nepadá, drží. Konštrukčná stránka, akože fakt, no, horí to krásne rovnomerne, poťah je dobrý, popol drží. Ha, budem sa tešiť do polovičky. Much, much, much later. Gulička. Gulička v pivíčku. <laughs> Zdravíčko, sme v polke. Horenie sa nám jemnú linko pokazilo. Jedna strana trošilinku prehorieva viacej a už sme nebezpečne blízko prstienka. Takže ja ho s dovolením dám dole. Keď nájdem, kde začína. Nájdem. Tak a ešte máme rezervu. No, Pribudlo chuti jemne také korenie, trošku korenisté a také pečivkové, chle, chlebíkové pečivko. Trošku sa tá chuť zmenila teraz v tej polovičke. Už to nie je taká čisto madurová esencia, ale je to, ja bolím, je to trošku také aj zjemne aj korením, aj zjemne chlebíkom. Ale príjemná chuť, veľmi, veľmi dobrá. A v kombinácii s čiernym pivkom je to jedna fantázia. Poťah pokračujeme po konštrukčnej stránke úplne v pohodičke. To horenie, no náznak nerovnomerného horenia nie je to nič, čo by si vyžadovalo dopaľovanie alebo nejakú korekciu. Takže zatiaľ všetko fajn. Som rád, že som si takto po viac menej trošku dlhšom čase dal aj madúrko cigárku, opäť sa mi oživili tie, tie maduro chutie, tie kakaovo, čokoládové tóny hovorím teraz, s troškou pikantnosti, s troškou chlebíka, veľmi príjemné pofajčenie. A čo sa týka sily, ja už som za polovičkou a ja by som jej urval bez nejakej debaty tú troječku. Nestúpla tá, tá nikotínová kopavosť vôbec, je to také príjemné, príjemné, e, slabšie madúrko, dajme tomu, že na madúro trošku trošku slabšie a podľa mňa by to mohol byť zaujímavý vstup do Maduro cigár aj pre začiatočníkov. Pretože nie som ani nejak extrémne najedený, nemám tu nič sladké, nepopíjam sladký rumík, k tomu iba pivko a absolútne nemám problém s nikotínom. Takže si myslím, že aj taký začiatočník, ktorý by bol najedený a mal k tomu trebárs aj nejaký sladký rumík, tak by ju mohol zvládnuť úplne v pohode. No a to držanie popola je, je, fantastické. Ja som ten prvý popol otrel, ale on sa drží v celku, ani sa nerozpadol po otretí, čiže tu je jeden popol, druhý popol, myslím, že na tri to vyjde a bude to fajrond Dobre, no a čo vám držím ešte takto v polovičke, je samozrejme čas, a ten nie je nejaký divoký, teda na môj štýl, je to 50 minút. Takže žiadna dlhá cigára sa pravdepodobne konať nebude. Uvidíme, jak sa to vyvinie v poslednej tretinke. Budem sa na vás tešiť. One eternity later. Tak a sme na konci, milí priatelia. Kristof Originál Maduro Robusto Tubos. Figárka po celý čas bez problémov, čo sa týka konštrukčnej stránky. To horenie sa zrovnalo bez akéhokoľvek dopaľovania. Poťah je skvelý, ani nie tuhý, ani nie veľmi voľný, presne taký, ako mám rád. Chuťová stránka ma takisto veľmi potešila, hlavne teda prvá tretinka, tá bola famózna ale aj od polovičky ďalej. Skvelé Madurko, ale tá prvá zretina na najvýš, na najvýš ma potešila. Takže som veľmi rád, že som si ju mohol vychutnať. V kombinácii s Guinnessom skvelé párovanie, veľmi dobre sa tie chute doplňali. Je to moja obľúbená kombinácia Maduro cigara a tmavé pivo. Takže ak máte vy nejakú svoju obľúbenú kombináciu, ktorá vás dostáva do kolien, tak sa podelte prosím v komentároch, čo máte radi a aký typ cigary s čím párujete. Či už sú to klasické veci, ako káva, ako rumík, ako pivíčko, tak aj niečo netypické, ako napríklad ja veľmi neviem prísť na chuť vínku, no a v kombinácii s cigarou mi to veľmi nereže. Sem tam to skúsim, ale... Málo kedy, málo kedy. Takže kľudne napíšte do komentárov, ak máte nejakú svoju obľúbenú kombináciu. Ja si s dovolením ešte raz potiahnem, už ma trošku pália prsty, lebo je to už malinký kúsok, ten prstienok som postupne posúval a myslím, že ho môžem už aj dať dole. No ako toto mi veľmi rozumne bere, že prečo je to tak vlastne, či je to na schvál tak zladené, že ako keby tam ani ten prstienok nebol, lebo tá farba je veľmi, veľmi podobná tomu kryciemu listu, čiže za mňa taký maličký fail, aspoň neviem, no je to môj názor. Paráda. No a ten čas nie je nejaký divoký, myslel som, že to možno natiahnem tých 5,5 palca aj na dlhší čas, ale išla tá cigárka pekne. Hovorím, žiadne dopaľovanie, nič, žiadna korekcia. Krásne horela, krásny dym, chuťovo veľmi príjemná, hlavne teda prvá tretinka tá ma oslovila najviac. No a budem sa tešiť aj do budúcnosti na nejaké Madurko cigary. Ešte majú e, verziu San Andres, to sú Mal som od AFR San Andres tieto a to boli veľmi výborné cigary, čiže vyskúšam určite aj od Kristofa San Andres. No a budem trošku objavovať túto značku. Môžete mi vy do komentárov, či poznáte cigarky Kristof, Kristof, Kristof a či vám chutia. No, dám si posledný poťah. už palia aj pery, už toto už sa patrí odložiť. Dobre, čiže popol pekne na trikrát. Dvakrát som ho otrel a tretíkrát už je na cigare. Zastavíme stopky krásnych, pomerne príjemných 70 minút pri pivičku, pri cigarke, pohoda, džezík. Budem sa na vás tešiť opäť v sobotu pri klasickej recenzii alebo v útorok pri nejakom inom videu. Majte sa krásne, užívajte si život, a dajte si občas dobrú cigaru. Dovidenia, priatelia.